Aby som vás všetkých privítala na 3. ročníku odovzdávania cien Cena za transfer technológií na Slovensku 2015. Už tradične sa ceny odovzdávajú v troch kategóriách. Inovácie s najväčším potenciálom pre uplatnenie v praxi, najlepšie realizovaný transfer technológií a prístup inovátora k realizácii transferu technológií. Cena za inováciu s najväčším potenciálom pre uplatnenie v praxi sa udeľuje za najoriginálnejšie, najunikátnejšie a zároveň najvyužiteľnejšie výstupy vedecko-výskumnej činnosti z verejných vedecko-výskumných inštitúcií, ktoré prešli alebo prechádzajú procesom ochrany duševného vlastníctva. A víťazom tejto kategórie sa stáva kmeň mikroorganizmov Lactobacillus plantarum. Tento kmeň je určený na úpravu a stabilizáciu zdraviu prospešnej črevnej mikroflóry človeka. Medzi identifikované pozitívne účinky kmeňa patria najmä zníženie hladiny tukov a cholesterolu v krvi a stimulácia tvorby protizápalových látok v organizme. Zároveň pôsobí antibakteriálne a antikarcinogénne. A plynule prechádzame k druhej kategórii a ňou je cena za najlepšie realizovaný transfer technológií. Cena sa udeľuje za konkrétny prípad, vykazujúci známky systematického prístupu k ochrane a komercializácii duševného vlastníctva zo strany Centra transferu technológií alebo obdobného pracoviska vedecko-výskumnej inštitúcie. A víťazom kategórie sa stáva Kancelária spolupráce s praxou STU. Cenu získava za príkladný prístup pri zabezpečení uplatnenia technológie prísada na zvýšenie cetánového čísla dízlových palív alebo biodízlových palív a jej použitie v praxi, a to najmä pri nadviazaní a rozvoji strategickej spolupráce s významným výrobcom z oblasti spracovania ropných produktov na Slovensku. Pôvodcami tejto technológie sú docent Pavol Daučík a kolektív z Fakulty chemickej a potravinárskej technológie STU v Bratislave. Máme tu poslednú kategóriu. A ňou je cena za prístup inovátora k realizácii transferu technológií. Táto cena oceňuje pôvodcu alebo pôvodcovský kolektív s príkladným prístupom k procesu ochrany výstupov ich vedecko-výskumnej činnosti a následnej komercializácii. Do užšieho výberu sa pre rok 2015 dostali tri kolektívy. Docent František Duchoň a kolektív z Fakulty elektrotechniky a informatiky STU v Bratislave, profesor Marian Peciar a kolektív zo Strojníckej fakulty STU v Bratislave a inžinier Jakub Berčík a kolektív z Fakulty ekonomiky a manažmentu SPU v Nitre. A víťazom kategórie sa stáva docent František Duchoň a kolektív z Fakulty elektrotechniky a informatiky STU v Bratislave. Kolektív docenta Duchoňa si osvojil podmienky a postupy spojené s realizáciou procesu transferu technológií, aktívne ich uplatňuje a zároveň aj šíri ďalej v akademickej obci. Produkuje početné inovácie, charakteristické svojou kvalitou a orientáciou na využiteľnosť v praxi. Docent Duchoň spolu so svojím kolektívom príkladnou prácou pozdvihuje úroveň nielen transferu technológií, ale aj celej oblasti aplikovaného výskumu a vývoja na Slovensku. Dámy a páni, pozeráme sa na ocenených za transfer technológií za rok 2015. Ja srdečne blahoželám.